Názdar ľudia, zdraví vás Bestkiller pri natáčaní z Reward of Tanks a hráme tu ako vždy s Martin. Nazdar. Máme tu IS-3, čo je ruský tank 8. týru. S relatívne slušným pancierom a delom tiež dosť slušným. Neviem, čo by povedal k tomu Martin? Čo to by som povedal, je to najlepší tank. Proste iba to. A bolo to na chuja, už je to nej na chuja a toto čo je? To je pojazdná bytovka, ti vravím. Kámo, tak takúto ani obývačku nemám. To ti vyprávam tu na rovinu teraz. No ti poviem. Kokos. Rozloha oni, celá mapa, normálne celé jedno políčko. Kilometr štvorcový. Tí Japonce sú zaujímavé, fakt. A máme ešte jedno, no. No pozrime sa, 2 hviezdičky máš. Jaký šikovný. Nie, len jednu. Áno. Som bol na výpredaji, normálne. Boli výpredaje, to je v susednom meste a som si kúpil. Za 5 eur. Wargaming ti požičal, ale nehovor. Nie, to som normálne kúpil za 5 eur ako jedna nalepka, hej? Ješkoč, 5 eur za nalepku, nene. A jednu som si dal vytetovať na prdel. Chceš vieť? No tak ukáž. To bude špeciálne videjko Martinová hviezdička na prdeli. To isto. Prečo ideme sem? Ja nevím. Ty si zvolil smer. My sme naprosto retardovaní. Teda ty, nie ja. Ty si išiel prvý. Ja som len tvoj on je ocásek. Ja som múdry proste, tak to pochop. Čo len tam oproti je? To je IS-8? No jasné. Však toto. A to dáme, veď IS-3 je lepšia ako IS-8. Hej, keď si to vezmem. A IS-7 má ešte väčší. IS-7 je dobrý tank, len ty tým nevíš hrať. Ja som ho to predal, ja to serem. Nechcem. Vidíš, 49 už hadže zemáky, takže je dobre. Knedlíky hadže už, ne? Čo by sme tu mohli urobiť? Zabiť IS-2. Poď na to. Jo, ja dám profesionálne netrafenie strely, ako neviem ako ty, ale ja som profesionálne netrafenie. Pozri, jak ho penetrujem! Áno, pahák, prestrel, to je prdeli. 450, tak TDčko keby ho trafilo. Zabiješ on? 49 na kuchla. Neprestrelím ho, skúsim, ale neprestrelím. Neprabil, presne. Ja som vedel. Šrut, čapák, lama. No, počkaj, ja hodím teraz za chvíľu, budem mať hecovaciu chvíľečku. Ja som ho trákol, aha, ja som ho trákol. Dostal som toto, jak to povieš, asistencia. Vidím, že IS-8 je šťastná. No, always retard team, report Lori. Všetci sú nadšení. Ale asi sa vrátime, čo? Hej. Môžeme to kepovať, ale nemám náladu na kepovanie. Nie, to sa nedá. Ale tá 40... Tiger je hent. A T-15, áno, to môžem. No, silno armorovaný tank, ale však to je dobre, to dáme. Poď, rozbehneme to cez most. Silno armorovaný, pozri. Bam! Prečo zastavuješ? To sa nerobí. Lebo je tam E112. Dobre, mal som zastaviť. Ma to chyba osudná, najväčšieho rážu. Dobre, ja dingujem 112, ty sprav hento. Dingol som to z boku, hej. Idem potom ale. No ja profesionálny sidescaper, ale mňa niečo fúka dozadu. Jo, zžerem tigra. A T-15 Jo, čo robíš? Moje nervy, to už si mal mať zabité. Ešte som ho podpálil. Ty si trotel. Aha, no tak ja som myslím jasný už. Uchoj, schovaj sa za mňa. A kam je? Ty si túto si. Neviem prestreliť túto 12, taká papiernota to až není. Penetroval si niečo? No ale však áno, však tigra. No, sú 122-44. Embuj je. Niekde, no ten ešte asi z boku, ten za chvíľu pôjde aj po tebe. Jasné, hity, full hit. No, ten išiel aj nám na full hit. Oni bez hitov nevedia hrať. No moc výkonu som nepredvedol, ale iba na kameru hádžem proste nubistické bitky a neviem čo sa to deje. Sme zahrali jak šéfovia. Profesionálne. Dobre. Tis forever. Keďže sme si v poslednej dobe expili špeciálne tanky, tak vám ich predvedieme, že hej. Ale to až v bitke. Je to FVčko, áno, je to tak, je to FVčko, áno, kúpili sme si FVčka. Sme profesionálni trotlovia. Silno rašovacie tanky. Britské. No. A ja chcem Bishopa, Bishop bol lepší. Bishop bol dobrý, ale neviem, mne sa to FVčko ľubí, ale zas je to ako komu záľubí. Bishop mal nižší tier, takže tak.
Mal vyššie HPčiek. Mal vyššie HPčiek, ale väčší armor. Dobre, no ale keďže je FBčko také oddychovejšie stroj, takže sme sa rozhodli silno vám porozprávať Martinov príbeh o jeho notebooku. Profesionálne. To bol jeden krásny, nádherný, slnečný deň a rozhodli sme sa doniesť notebook do opravy. Kto potom bol nepojazný chladič. A doniesli sme to tam, ne? A že nepojazný chladič máme a tak v pohode, akože to spraví, že za 2 týždne to bude, dajme tomu, hotové, ne? On povedal o týždeň, ale prišlo to až za 2, no, ale pekne postupne. No a Martin, prosím ťa, už hneď začal stresovať, že mu zebere ramku, všetko hneď, že ten už nič neuvidí na tom notebooku, to je celé, som tak stresí, som ho hneď musel upokojovať silno. Čapy, hej, toho Čapyho treba zabiť. Do prdele, žiadny Čepy tu není. Dúfam, že to nabiješ. Dobre, no, tak vrátime sa tam, kde sme boli. Nie pri Čepim, ale tam, kde sme boli. Fajn, ok, pokračujeme. A jako... What? Som dostal hit. Neviem, čo spotlo. Dobre, fajn. No a ako doniesli sme mu tam, a že za týždeň to bude. A Martin, že on mi ukradne ramku. A ako on mi ukradne ramku, to nene. On mi skoro ujebal. Normálne som videl vyšrobované veci tam. Normálne šrob mi tam chýba. Keď ty oné robil to ventilátor, tak musel, ne? Nie, to má zakázané. Dobre. No a teda ako o 2 týždne mu zavolal, že notebook hotový. Martin teda volal, že notebook hotový, ne? Tak a došli sme tam. A to by ste nechceli počuť. My sme sa popýtali, že čo tomu bolo. Toto bola prvá chyba. A on že, no, to bolo asi v prašnom prostredí. A Martin, však áno, asi trošku, že, ale to nie sú nejaké veľké humáče, to také malé humáče prachu. No však, tak áno, no. A že tam nechladil vám chladič. A my že... Však logické, normálne. No chladič, akože však nechladí. My to tam priniesli preto. No. A pán Marty povedal vec, ktorá ho dostala. On mi padol na zem. Raz mi padol na zem, ale som nechcel ja, to samo. Samo padlo na zem. Tak pozeral na nás a dostal zo seba len, no tak tým sa to vysvetľujem. Chudák nevedel, informatický pán človek nevedel, čo má teraz povedať asi, no akože nejakí dvaja trotlovia, ktorí nevedia ani notebook riadne udržať na zemi. Na zemi, na stole. Pičo, na zemi, no, to je. Na zemi, no. Na stole, no a teda akože dobre, no. A potom, že tam boli polámané vrtuľky. Že sa nedala roztočiť ani prstom na silu. A my už len, no toto nene. No a konečne, ako už nám povysvetľoval, čo tomu bolo, nie. A ja som tam doniesol asi týždeň potom, ako to tam doniesol Martin, som doniesol ja svoj notebook. A ja som sa opýtal. A ten Samsung, hej, to už je hotové. Tak potom. Chalan sa chytil za čelo. Ja som tam mal pántik zlomený, jo, pántik zlomený. A on že, také šroby som ešte nikdy nevidel, nikdy. A ja už som skoro vybuchnul smiechom pred tým chlapom, že konec. No a ten nevedel, ako notebook od Samsungu není úplne správna voľba, ináč ako nič zlom voči Samsungu, mobily majú dobre, mobil náhodou mám a som spokojný, ale notebook nene, to není úplne správna voľba. No, tak ako o týždeň mi zavolal, že notebook hotový, tak som ti tam prišiel, tak bol myslím aj von spokojný, že už to má za sebou tú strašnú vec, tú operáciu, áno, operácia, to je správne si to vystihol. No a konečne všetko máme. A Martinovi sme kúpili kábel, keďže pán šéf nemá na notebooku 2 jacky, má iba 1 jack. Ne? Pre mikrofón nemá, ten už ušiel. Zbalil a išiel. Zbalil a ušiel. A akože, teda, jack sme kúpili, nie, tú rozdvojku, tak sa to volá rozdvojku na jack. That was close. No a akože silno, veľmi silno som mu to tam dal, doniesol, zapojil. A mikrofón nešiel. A my že, toto čo nám zase predal za kšunt.
Samozrejme sme to zvalili všetko na Martinov notebook. Má nekvalitný notebook. To euro, pochop to, že to stálo euro, takže to musí byť na chuja. Ale hovoril, že to funguje na všetkom, to funguje. No len Martinov notebook je špeciálny, takže si musel kúpiť externú zvukovú kartu, ktorá mu konečne prišla. Preto mohol začať vydávať videá. Včera si mohli pozrieť Gothic jednotku, prvý diel z jeho let's play série novej. Veľmi legendárne video. Veľmi legendárne, veľmi legendárne, najlepšie. Kocúr najlepší, tvoj kocúr. Ty mi tu komentuješ, že mám zlý notebook. A to ste mali vidieť. Akože prídeme tam, ten typek akože to opraví všetko, že spokojný, že už to má hotové, že za sebou operácia, krása, všetko vybavený, fajnový. A začneme sa rozprávať, akože čo bolo s tým? A že tí panty, no my sme to prišli kvôli tým pantom, akože dobre, však panty v pohode, ne, všetko. Prídeme tam a vždy on hovorí, no, väčšinu notebookov vždycky sa urvú panty. Ale tuto to bolo inač. Tu sa ujebali šróby. Áno, počujete dobre. V živote som nevidel, aby sa ujebali šróby. Oni normálne boli rozpolené na poli, aké by niekto prerezal. Normálne notebook si rozjebal 2 šróby na pantov a neviem na to. No, takže čo to z toho príde? Nevieme kupovať kvalitné veci. Môj notebook na prd, jeho notebook na prd. No ale našťastie už je všetko vyriešené, krásne, všetko funguje jak má. Preto máme aj techniku k dispozícii, no radšej nejdem ani ukazovať tabulku s JS3, to bola škoda. Aj keď Martin sa tam predviedol, tak dáme, predsa len dáme. Aj som nenastrieľal, však to úplne čapí. Ale čo si tam šupnul, nejaké 2 strely? Nie, 3 si dal. Máš nejakú šestku? Šestku? Takú ľahkú šestku? Ne, no 2000 damage, pekne. Niečo také, že by som mohol použiť silnú vec. One! KV2! KV2. Dobre, no takto, jasné, ja nemám šestku, ja mám 5 KPPV Lux. To je ono, mám Luxa ja mám, čo robíš? Dobre, vrátime sa v bitečke. No sme spátky, pekne, šikovne, rýchlo. Takže KV2. Vidíte, aká to je obrovská vec oproti môjmu autičku na ovládanie? Ty čo mi nadávaš na tank? Ty mi nadávaš furt len na všetko, však toto je kvalitný tank ruského typa. Pozri sa na to dielo, také dielo nemá nikto. Také dielo nemá... Také dielo má, už to má, bytovka má dielo také isté. Nie, to má jak sa to volá? Oj má také dielo. Ja by som to skôr definoval, že to není OI, ale že OP, rovno by som to nazval, lebo ten tank je fakt dosť pancierovaný. Taktiež to dielo je tam veľmi dobre, lepšia penetrácia ako na KV2. Sice trošku dlhšie nabíja, ale to nevadí. S kým sa dá pracovať? Zasa od Dinga. No, len s tebu sa nedá pracovať. Se mňu sa nedá pracovať, no tak toto je ako bordel. No ináč, ale tie japonské tanky sa vyznačujú fakt hodne veľkým pancierom. Zdá sa to byť peca, krabica to je obrovská, nie je to sa prestrelí ľahko, nie. To je blbosť. Ťažko sa to prestreluje, spredu sú s tým dosť problémy. Stretol som už aj 8-čkové oho v bitke. A no, natrápil som sa hodne veľa. Hodne veľa. Tako... Poď mi pomôcť. Ja idem strieľať. Ja tu zhadzujem palmy, po ich odviesť, čo? Bude dobré drevo. Ježko, Ivo, ti ešte zapálime tú tvoju kuchyňu. Ale veď môjmu kocúrovi treba doniesť žrať, čo ti on bude jesť? Nejaké meso, on bambusové výhonky má najradšej. Ale však one, bambusové výhonky, hej. Tak, to máš jakého oného kocúra, veľmi vyberavého. Dietného biokocúr, hej? Biokocúr. A ja si dám občas bambus. No, si taká panda. Pandis. Dobre, no. Čo ty? No ešte ledva si sa sem dostal, Ale veď ja som zhadzoval tie bambusy. A nemáš bambusy zhadzovať, kto ti to kázal proste? FVčko, no to neuvidím. Nevidím, nebudem to moc strieľať. Ja už, proste, ja som jak Artina, po mne všetci idú. Aha. To bola to blbosť, vystreliť po T43 celý zásobník a nepenetrovať pomaly nič. Ja som mŕtvý. Ja za chvíľu aj ja pôjdem spolu. A napadla ma ešte jedna vec, ešte jeden tank sme nehrali a chceli sme. Taký 7-čkový, prémiový, sice není prémiový, ale je prémiový, chápeš, jak to myslím? Tá I6 tam fakt nebola. Proste ma musel kantrovať, hej? No jo. Tá je Space jednotka. Dobre no, takže hodíme ešte jednu.
Ty si mŕtvý? No áno, že je šestka ťa pukne na ranu jak nič. Zas nič nehrá, vidí. Ja mám 400 damage, neviem koľko máš ty. Hodíme 7-čkový pro tank, pro super tank, že T28 HTC. Normálne jak, nie, HTC, jak značka mobil. Ja som to predal. Nepredal. Je to tu. Dobre, za chvíľu sme spátky zas. No a sme tu. Z T28 konceptmi bitke nám mám 5 doly. Moje nevy. A upozorňujem, že toto není TDčko, to je heavy tank. To je atomový kryt, to nie je heavy tank. Atomový kryt, to by sedelo. No kade to vezmeme, čo ty profesionál? Kuník sa mi ponočnej. Doľava, či? Doprava. Doprava, pozerám doľava, čo? Otvorené pre koncept, no toto ne. Však normálne sa poďme okúpať. Ozaj máme dobrú výhovorku, prečo hráme tak lamersky. Práve sme prišli zo školy. Ja som tam nebol. Si to prespal. Tak. No ale čo, ešte vám povieme jednu perličku z dnešného super dňa. My písali silno z angličtiny písonku, nie? A písal kamarát, však Korovask písal, už sa ho snažíme dokopať na ten YouTube, sa mu nechce, žebrak jeden lenivý. No a mu našla ťahák, hej, ako ťahák, normálne slovíčka, všetko odpovede. No a mu to vytiahla. A že? To máš ťahák, že? A Korovask zadrel najväčšiu hobotinu. Pekný, že? Proste moc my sme, jak sme písali tú písomku, no prestali sme písať a potom zase 4 hodiny mu tam nadávala, že ako si to dovoluje byť taký drzinom, proste my sme sa úplne smiali ho šanci. To konec toto ste nevideli, to proste, choda, to ja normálne treba pustiť natáčanie počas hodín. No, to by sa zišlo. To už vyše takých hlodov bolo. No poďme, však hraj čo si, však to nič nestrieľa. Ja by som aj hral, ale však KV4 ma strieľa, IS3 ma blokuje, no toto sa hrá ťažko. To si budem musieť začať goldiť. Ty máš zase 5 HPčiek, už to vidím. Aha, 200. 4 dingy už mám. No ty máš dobrú pozíciu. No KV4, to je... KV4 ťa prestrieľa, že? Hej, jedine tá. Ale aj tam nás strieľa, ja neviem prečo. Ale už aj IS3, výborné. To začína. Ale dingol som teraz 2 po sebe. Artina, ďakujem fakt Artina, výborne krásne. Zigmore. Zasa 3 bitky z toho 2-krát ma zabije Artina, úplne výborné. No dneska to nejde, to je ako náhle hráme na kameru, toto nejde. Však tebe to nikdy nejde. Hraj čo si, však sa začal... Čo som trafil? Ja som do 29 netrafil, to si robíš srandu, nie? Nie, však schovaj sa pekne teraz za toho Ferda, to ťa nezabije nikto. To si pozriem. Nauhľuj to. No, jaký hit si dal. Prvá úspešná penetrácia za dneskajší deň. Wow. Vybehni na tú KV4, daj ju dole. A čo som David Copperfield alebo čo? Však normálne sa teleportuj za ňo a normálne ho zabij. Ja neviem kam to letí, ale neletí to na tú 29. Nabieme hečko, pekne KV4 tu vypnem. Ja Eminem, tam je toho vyše. Bude ten škorpión. Tam je škorpión, ten ťa nepenetruje nikdy v živote. Čo si to vravel do pytla teraz? Ti dal pás, však si ho oprav. A čím? Tohle bylo tesný. A čím si ich opravím? Kurník Saturnom do prdele, celým, normálne. No fajn. Takže takto vyzerajú naše profesionálne bitky. Keď hráme na kameru, to nejde. Ale ďakujeme vám za vašu podporu, dočasnú, ty vole stálu. Pekne, ďakujeme vám za pozretia na videách, za tých pár subscribeov, predsa len na začiatok je to dosť dobré. A pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte lajčík, alebo subscribe, čo vás vyššie podporí. A do budúceho videa, nazdar. Čauko.